preto step by step je to oveľa ťažšia, možno dlhšia cesta, ale je to cesta, ktorú ti už nikto nevezme. Rok predo mnou to vyhral Marcus Rashford a z Manchester United a keď mi volali z Paríža, že sme vybraní a že sme to vyhrali my, tak mi stekali slzy po tvári. Byť dobrou osobou je ako byť brankárom. Nezáleží na tom, koľko úspešných zákrokov budete mať, ľudia si budú pamätať len ten jeden, čo nechytíte. Presne tak. Najväčšou takou vlastnosťou brankára alebo najsilnejšou by mal byť práve ten mindset. A vedieť sa vysporiadať s tým tlakom, vedieť sa vysporiadať s tou kritikou, s chybami. Keď máš 100 000 followerov, tak ty si ani neuvedomuješ, ako máš obrovskú zodpovednosť. Aj keď máš 1000, veľmi. No. Ty nikdy nevieš, kto sa na teba pozerá. Tvoja jediná jedna reakcia alebo jeden čin môže niekomu zmeniť život. Reálne. Niekoľko tisíc ľudí si zaplatí za to, aby sa na teba pozeralo. Tak im prinies radosť. A na toto myslím pred každým zápasom. A myslím na to, že možno to je tvoj posledný zápas. Nikdy nevieš. Tak si ho choď užiť. Proste nerozprávaj, nesľubuj. Ukáž. Believe in yourself. Proste ver v seba. A niekedy si jednou jedinou osobou ty, ten, ktorý tam musí byť, keď nikto v teba neverí. Naozaj len ty. A to sú tie malé krôčiky. Keď budeš konzistentný, tak sa to prejaví. Vytrvaj. A ono sa to naozaj potom aj stane. Patrik, vítaj v Troškaste. Ahoj, zdravím ťa a pozdravím všetkých divákov a poslucháčov. Ďakujem za pozvanie. Patrik, ty si vyslovil vetu "Zmením svet". Prečo ho chceš zmeniť? Áno, vyslovil som ju pár rokov dozadu. Už je to nejaký ten rôčik a prečo ho chcem zmeniť? Ani by som to nepovedal tak, že zmením svet, ale prišiel som postupom toho času a tých rokov a života svojho k tomu uvedomeniu, že ak chceme vidieť zmenu vo svete, tak nemôžeme zmeniť druhých, ale musíme začať človekom, ktorého vidíme každé ráno a každý večer v zrkadle a to sme my sami. Takže jedine môžem niekoho prinútiť alebo inšpirovať k zmene tým, ako žijem sám. Čiže jedine začať od seba a žiť čo možno najautentickejší život. Podarilo sa ti už niekomu takto zmeniť život? Verím, že áno, že je tých ľudí čoraz viac a iba tie feedbacky, ktoré mám od ľudí, že som ich k niečomu inšpiroval. A napríklad včera som bol s jedným z najbližších kamarátov, s ktorým som sa nevidel asi rok, tak mi povedal, prechádza nejakým životným obdobím, má to ťažké, začal s nejakým biznisom a neveril seba, ale povedal mi, že častokrát si spomenú práve na mňa, že čo všetko som si ja už v živote odskákal, alebo čo ma na mojej ceste už stretlo. A to je pre mňa tá najväčšia taká aj motivácia, ale aj také zadozučenie, keď tí najbližší ti povedia, že si na teba spomenú v tých ťažkých časoch a všetci pre nich tou motiváciou a pohonom. Takže to ma tak zahrialo pri srdci. Ty meníš svet aj prostredníctvom svojej nadácie, ktorú si založil, volá sa Step by Step. Ale ty si futbalový brankár, si futbalista. Ako sa z futbalistu stane niekto, kto založí takúto nadáciu? Ja by som povedal, že úplne prirodzene jednoducho. Ako malý chlapec som mal svoje sny ako každé jedno malé dieťa. Ja som mal 5 rokov a som si vysníval, že raz by som chcel byť profesionálny futbalista. A som presvedčený o tom, že každé dieťa má svoj sen a nedávame si hranice ako deti. A neviem, aký bol tvoj sen. Môj bol práve byť futbalistom. A dneska si uvedomujem to šťastie, aké mám, že robím naozaj to, o čom som sníval a žijem svoj detský sen. Ale ako deti si nedávam tie hranice, ako som spomínal, postupom času. Či sú to učitelia, naši rodičia, okolie, ktoré nás veľmi ovplyvňuje, tak nám stáva tie pomyselné mantinely a sú to len ich mantinely a obmedzujúce nejaké hranice. A oni nám ich vštepujú, pretože oni sa o nás boja. Oni to robia v dobrom úmysle, lebo nás chcú chrániť. Ale v podstate nám postavia tie mantinely, ak im uveríme, tak nikdy nedosiahneme ten svoj sen. No môjim snom je to, čo žijem dneska a to chcem prenášať aj na mladšiu generáciu, na tie deti. Ja som chlapec Filakova z 10-tisícového mestečka, som na to hrdý. A vždy ako malý chlapec, čo ma formoval, som si pokladal túto otázku a boli to moje vzory. Ako malé deti, vlastne tie svoje vzory kopírujeme vo všetkom. Ja som mal napríklad Davida Beckhama, neskôr od 12 rokov to bol Cristiano Ronaldo, ktorý je dodnes mojim najväčším vzorom a inšpiráciou.
A nielen ako futbalista, ale ako človek. A sledoval som tých športovcov, ktorí boli pre mňa naozaj ikony. A tých, ktorých som menoval, môžem menovať ďalšieho, LeBron James, Jordan, to boli ikony, ktoré boli viac než len športovci. Roger Federer, Nadal a z rôznych oblastí. A ja som ich kopíroval alebo sledoval, čo oni robia, a vždy chceli pomáhať svetu. Ja som to tak pocítil, že chcem niečo dať späť svetu za to, že aké mám šťastie, a chcem raz navštíviť školu, na ktorej som vyrastal, to je to Filakovo, základná škola. A ja som si od 16 rokov písal na papier ciele. A jedným z nich bolo darovať sadu dresov základnej škole, kde som vyrastal, ako poďakovanie za to, že ma vychovali. No a 25 prišlo také uvedomenie, že kedy, keď nie teraz, že už áno, žijem naozaj ako profesionálny futbalista, živím sa tým a chcem dať niečo späť, tak som objednal sadu značkových dresov a kontaktoval školu, základnú školu vo Filakove, pani riaditeľku. A išli do toho, prišiel som do Filakova s môjim najlepším kamarátom, ktorý je spoluzakladateľ, a zorganizoval sa futbalový turnaj, ktorý som ja hrával tiež 15 rokov dozadu, a pre mňa to boli vtedy majstrovstvá sveta, ten turnaj. Ja som si pamätám, že deň pred tým, ako som šiel spať, tak už som si vral, že už nech je ráno, už nech hráme ten turnaj, že sú to pre mňa majstrovstvá sveta. A dneska tie deti hrali a som im chcel ukázať na vlastnom príklade, že 15 rokov dozadu som bol jedným z vás, a nechceli sme, aby to zostalo len pri futbale, v nejakom turnaji, ale zároveň sme chceli niečo zanechať, tak sme usporiadali motivačnú vzdelávaciu besedu a volala sa Krok za krokom za svojim cieľom. A práve aj na tomto príklade som im chcel ukázať, že aj ja som jedným z vás, chlapec z Vilakova, učil som sa v týchto istých laviciach, tie isté pani učiteľky ešte, dokonca tie isté pani kuchárky v jedálni boli, čo bolo krásne. A že aj chlapec z Vilakova alebo dieťa z Vilakova môže ísť do sveta. V tom momente som hrával už v Prahe, myslím, ale som im chcel len poukázať na to, že nemajú prestať veriť v tú krásu svojich snov, a nekým ktokoľvek povie čokoľvek, či už to budú rodičia, ak majú sen, nech si za ním idú a budú na tej ceste, stretnú množstvo prekážok, ale keď ho majú naozaj tak silný, ten sen, tak je uveriteľný, je možný. A práve step by step preto, že som si zažil aj v kariére v mladom veku raketový výstrel, zrazu si proste myslíš, že ti patrí celý svet, ale potom príde ako by som to povedal, také KO, alebo taká bomba a pád na hubu, ktorý je veľmi tvrdý. Ale je to aj super na uvedomenie, aj pre naše ego, lebo každý ho máme. A naučiť sa s ním pracovať je veľmi dôležité. A bolo to super v tom uvedomení, že všetko v živote, a nielen v športovej kariére, ale v každej oblasti života je dôležité byť konzistentný a urobiť každý jeden deň malý krôčik, a malými krôčikmi môžeme naozaj dosiahnuť obrovské, obrovské milníky a každý jeden cieľ, ktorý si zaumienime. Takže preto step by step, lebo to mám odskúšané na svojom živote, a je to oveľa, áno, ťažšia, možno dlhšia cesta, ale je to cesta, ktorú ti už nikto nevezme. Páči sa mi to, zdieľame filozofiu, robiť malé kroky každý jeden deň, tá disciplína je veľmi dôležitá. Dobre, založil si nadáciu na základe tejto tvojej úžasnej skúsenosti a to, že máš nejaký cieľ a zároveň, že kopíruješ nejakých úspešných ľudí, to je veľmi kľúčové si tým pádom vybrať také tie správne vzory. Aký je cieľ nadácie? A čo prostredníctvom tej nadácie vlastne ty robíš? Cieľ nadácie je v podstate vzdelávať, edukovať, inšpirovať mladšiu generáciu v podstate v životnom štýle a v zdravom životnom štýle, podporovať ich v tom, aby sa hýbali, aby športovali, lebo dneska je doba počítačov, doba smartfónov, a my sme vyrastali ešte v detstve. Ja som šťastný a veľmi vďačný za to, že som zažil ešte to detstvo, keď sme boli vonku na ihrisku a mama nám len kričala z okna, že poď si dať, ja neviem, jogurt, rožok, a išli sme domov naozaj, až keď bola tma, už sme nevideli na tú loptu a hrali sme všetko možné, samozrejme najviac futbal. A to boli tie najkrajšie spomienky, ktoré som si uchoval ako z detstva. A tam sa to všetko začínalo, aj tá moja futbalová kariéra. No a dneska to nevidíme. Dneska sa pozrieme na ihriska, sú poloprázdne, ak nie prázdne. Takže aj toto bola jedna z tém. Zároveň ďalšia téma bola, viem, aká dôležitá je edukácia, vzdelanie. Tým ako profesionálny športovec viem, že
15-16 rokov som prišiel práve sem, tu som začínal vo futbalovej akadémii Meška Žilina, za čo som takisto veľmi vďačný a aj že ma vychovali. No a pre mňa ako chlapca Svilakova to bola iná dimenzia, iný vesmír. A tiež som mal možnosti odbočiť a nechať sa zviesť na iné chodničky, ale mal som ten svoj sen. No a toto chceme vlastne aj tým deťom, je to o tých cieľoch, konzistentnej práci, malými krôčikmi, ale zároveň podporujeme aj finančne, že robíme zbierky a to je práve to, že môžeš ovplyvniť reálne život niekoho, nejakej rodiny, nejakého príbehu, ktorý nemá také možnosti, ako máme my. A ďalší z pilierov je aj spájanie ľudí, lebo celá nadácia je o spájanie ľudí. Ty sám si veľmi silný jednotlivec, dokážeš veľké veci. Ja dokážem takisto veľké veci, ale keď sa spojíme, dokážeme oveľa viac. Ani si to nevieme predstaviť. Takže to sa exponenciálne násobí, to sa nesčítava. A o tom toto je. A čím viac ľudí sa pridáva a rastie to organicky, z toho mám ja veľkú radosť a to mi dáva vlastne ten drive zostať v tom a ešte napredovať, že to má zmysel. A čím viac ľuďom, deťom zmeníme ich, pomôžeme zmeniť ich príbeh k lepšiemu, tým to má väčší a väčší zmysel a presah. Takže o tomto je nadácia, prečo vznikla práve pre toto. A ona vznikla naozaj, že postupne. Ono to vzniklo tým turnajom. Neskôr som chcel niečo už dať späť, že byť z jedným z tých cieľov v 16 rokoch bolo byť súčasťou nejakej charity alebo no proste pomáhať. Proste v skratke pomáhať. A podľa mňa našim poslaním je na tomto svete si vzájomne pomáhať a robiť ho lepším. Takže to je celé a asi takto by som ti na to odpovedal. Vravel si, že robíte zbierky, aby ste dokázali pomôcť nejakým príbehom, áno, nejakým deťom. Je nejaký príbeh, ktorý tebo vyslovene, že otriasol? Otriasol som mnou asi každý jeden, lebo každý jeden si starostlivo vyberáme. Samozrejme, ako sa to dostalo viac do povedomia, tak nás kontaktuje veľmi veľa ľudí, veľmi veľa rodín a musíme byť veľmi ostražití, že komu pomáhame. Preto si dávam ja osobne veľký pozor na to, ktorú rodinu vyberieme a vždy, každú jednu idem osobne navštíviť. Aj keď teraz je to trošku náročnejšie, keďže žijem 10 000 km odtiaľto a na druhom konci sveta. Ale zrovna 2 dni dozadu som sa stretol s rodinkou, ktorej sme pomohli, vlastne malému Miškovi. Ale každý jeden naozaj príbeh je unikátny a mne sa páči to, že koľkým z nich povedali, že nikdy nebudú napríklad chodiť, nikdy nedokážu toto. A toto som ja počúval ako malý chlapec od malička a neviem, kde sa to zrodilo, ale ja som od malého chlapca, keď mi povedal niekto nikdy, alebo to je nemožné, tak ja som v sebe mal nejakú tú víziu, že tomu neverím. A som mal, že dobre, tak sa pozerajte, že ja budem ten, ktorý vám to ukáže. A mám to dodnes, takže keď mi niekto povie, že to je nemožné, a zvlášť teraz, ako žijem vo Vietname, úplne iná kultúra, úplne iná mentalita, tak aj tam sa to zdalo nemožné, ale už sa lámu ľady aj tam a som rád, že to, čo človek vidí najprv vo svojej hlave, tak sa potom manifestuje do tej reality. Ty si vyhral aj veľmi významné ocenenie v roku 2021. Mohol by si nám o niečo povedať? Takto, vyhral som ho, áno, bolo tam moje meno, ale na tom gala som si odovzdávaní som si v Paríži uvedomil, že to nie je vôbec o mne, ale je to o všetkých tých ľuďoch, o celom tom projekte, ktorí sa zapojili, o všetkých tých ľuďoch a deťoch, ktorým sme my pomohli. A že aj vďaka tomu oceneniu celosvetovému dokážeme pomôcť teraz oveľa viac, lebo sa to dostalo naozaj všade potom. Rok predo mnou to vyhral Marcus Rashford a z Manchester United a keď mi volali z Paríža, že sme vybraní a že sme to vyhrali my, tak mi stekali slzy po tvári a som si uvedomil, že budem stať pred celým svetom, ako som sníval ako malý chlapec. A že je to oveľa viac ako len futbal a že to presne má zmysel, lebo bolo veľmi veľa hejterov, veľmi veľa neprajníkov, ktorí vlastne ich stále viac, ale to je pre mňa len vlastne zrkadlo toho, že sme na správnej ceste. Takže aj za to im ďakujem. A tam som si práve uvedomil to, že vôbec to nie je o tých oceneniach, ale o tom, aký presah to má.
predtým sme to robili bez svetiel reflektorov a zrazu prišlo celosvetové ocenenie, tak som si uvedomil, že toto už neschováme. Ale zároveň som si uvedomil aj to, že je to daň za to, že môžeme pomáhať vo väčšom a budeme mať obrovský presah a že je to daň, ktorú budem veľmi rád splácať, keď to má byť v takomto rozmere. Mňa zaujíma, že ako sa vôbec o tebe dozvedeli, vieš, alebo o nadácii, pretože ja som to tiež tak bral, že vy ste proste, ako si povedal, že niekde v tieni schovatý a že si robíte proste svoju prácu a zrazu celosvetové ocenenie, že z Paríža si ťa zavolajú, aby si išiel na ich gala a tam si si to prevzal. Že ako vôbec ste začali vnímať? Presne tak, ako sa voláme, step by step a tým, že sme to robili, neviem, 7 rokov, vtedy to bolo asi 6 alebo 5 rokov, a robili sme naozaj len preto, že sme chceli niečo zanechať aj vštepiť do tých detí, do mládeže, robili sme rôzne besedy, vzdelávali ich v tom. Neskôr som prestúpil do Čiech, spôsobil som tam 6 rokov a ono to prirodzene ti prichádzajú potom tí správni ľudia do života. Dozvedeli sa o tom, ja som chytal za Klokanov, za Bohemian z Praha a máme úžasných fanúšikov, navždy zostanú v mojom srdci. Dozvedeli sa o mojich aktivitách, ja som dražil rukavice. Využili sme tú silu fejmu, hej, že ja si uvedomím, že ako športovec som sledovaný a práve to, že som sledovaný a to, že čo robíme, tak beriem ako aj svoju zodpovednosť, že som profesionálny futbalista, nie je to spoločenský status, ale s tým v ruke rastie aj zodpovednosť za mladšiu generáciu, nie len mladšiu, ale za spoločnosť a ty keď máš silu hlasu, tak môžeš pozitívne ovplyvňovať druhých a ja som si uvedomil, že ja chcem mať čo možno najpozitívnejší vplyv, aký budem mať. Chcem byť ten slávny, chcem byť ten top, aj kvôli tým svojim cieľom, že som vždy chcel byť najlepší, ale práve to, že budem ten top, tak ma bude sledovať oveľa viac ľudí a bude mať oveľa vyššiu a väčšiu silu hlasu, takže bude aj môj vplyv oveľa väčší. A tam je tá zodpovednosť, ktorú si musíme každý športovec uvedomiť, že môžeme naozaj meniť ten svet, ako sme sa bavili a môžeme mať naozaj že tú obrovskú hybnú silu. Takže takto a v Česku sa o tom dozvedelo, začalo sa o tom písať. Chytili sa fanúšikov jednej dražby a to bolo v celom Česku pred zápasom s Baníkom Ostrava. Ten deň sme hrali doma na Mikuláša, myslím. Dovtedy som nedostal na domácom štadióne žiadny gól. A fanúškovia zrazu volali generálnemu športovému riaditeľovi, že dávajú výzvu do kabíny, že ak vyhráme, tak za každý gól pridajú, myslím, že nejakých 1000 eur, alebo v mene ich, českej. A že ak nedostanem gól ďalších, prehrali sme 2-0. Ale najkrajšie na tom bolo, že po tom zápase som dostal správu od toho head skalných fanúšikov, že sú na mňa hrdí a aj že chytám za Klokanov. A že napriek prehre nám posielajú všetky peniažky, ktoré sa vyzbierali na tom zápase za tie kelímky, ktoré vlastne dávali a to bolo nejakých, myslím, že 1500 eur dokopy, tak to bolo niečo, čo si za žiadne peniaze nekúpiš a bolo to oveľa viac a neskôr vlastne sme vyzbierali tú vytúženú cieľovú sumu, nejakých 100 000 korún a pomohli sme malému Matiaskovi, to bol chlapček, ktorý potreboval aplikáciu kmeňových buniek a v podstate po tej aplikácii sa to všetko začalo hýbať aj v jeho živote pozitívnym smerom a to ti dáva potom zmysel. No a neskôr Česká asociácia fotbalových hráčov, ktorá zastupuje množstvo hráčov, či už v Česku, ale aj v zahraničí, tak nás nominovala tým, že sú pod FIFPro vedení a vedeli o projektoch a v podstate Merit Award je o tom, že odmenujú alebo že si všimnú hráčov, ktorí majú presah na svoju komunitu a Marcus Rashford robí krásne, naozaj nádherné veci, pre mňa to je jeden zo vzorov, ako by mal športovec ako fungovať a využívať silu svojho hlasu. No a oni ma nominovali a sa ma najskôr mi volali, že či môžu. A ja, že jasné, že áno, že, ale že pre nás bude obrovská čest, keď nás vôbec, akože sa dostaneme do nominácie medzi 7. No a potom mi volali už z Paríža priamo, že asi o 2-3 týždne, že sme to vyhrali a to bol moment uvedomenia takého, že wow. Takže takto sme sa dostali na celosvetové a ide to ďalej. Ak nás teraz niekto počúva a chcel by pomôcť, čo môže spraviť? Step by step je v podstate pre každého, otvorenú náruč mám pre každého a môže sa
pripojiť, môže podporiť, máme webovky, môže, samozrejme veľa ľudí píše, že chce byť dobrovoľníkom na akcii alebo tak, alebo už máme transparentný účet, všetko je to tam vidieť, čiže môžu podporiť finančne, my robíme zbierky, napríklad DR, ktorý máš vedľa seba, tak sme vydali, ale práve s tým, že ja som mal jedinú podmienku, že sa zdávam celého honoráru, práve v prospech nadácie a príbehov, ktorým môžeme pomôcť, čiže v podstate môžu zakúpením rôznych našich predmetov, máme fusakle s lokálnou značkou našou slovenskou a máme tieto diáre, ktoré sú tiež niečo viac ako len diár a je to osobne, je to taký parťak na život a na vlastnú cestu pre každého človeka, ale zároveň tým, že všetok výťažok z jeho predaja ide na dáciu alebo na nejaký príbeh konkrétne vybraný, tak je to nie win-win, ale je to triple win, lebo pomáhaš nielen sebe, ale ešte vlastne aj niekomu meníš životy a plus vytváraš tú hodnotu v spoločnosti. Fantázia, tak určite každému odporúčam navštíviť web, pozrieť si produkty, prípadne zbierky. Robíte fakt skvelú činnosť. Ďakujeme. Hovoril si o tých vzoroch. Ako hodnotíš možno dnešné vzory? Pretože môžeme vidieť, že kde je asi tá najväčšia publicita, kde je asi ten najväčší fokus, čo najviac ľudia sledujú a každý si vie na to urobiť nejaký svoj vlastný názor. Ty máš napríklad veľmi krásne vzory. Čo hovoríš na vzory dnešnej modernej spoločnosti? Práve to, že ako sme sa bavili o tej dobe smartfónov a dneska naozaj si dovolím tvrdiť, že Instagram hýbe svetom. A tie trendy, aké sú a tá mládež, že to sleduje. Ja som teraz vo Vietname, tam je veľmi, veľmi populárny TikTok, ja to nemám, ale to je niečo neskutočné, ako to akože ovplyvňuje naozaj, že svet a masíruje to tých ľudí a ich mysle. Takisto média, nielen vo Vietname, ale aj tu, ale tam je 100 miliónov obyvateľov, čiže to je neskutočná sila. A zrovna ako spomínaš, že to výborná otázka, že ako vnímam tie vzory, Práve preto možno vznikol aj projekt, práve preto som ja tak nastavený, ako som, lebo vždy ako malému chlapcovi alebo mladému, už v mladom veku mi vadilo, prečo keď povieš spoločnosti som futbalista, okamžite máš škatulku, okamžite máš nálepku. A ja som nechápal, že prečo, že prečo nás berú tak, že futbalista si frajírek, nemáš nič v hlave, proste len zarobíš nejaké peniaze, kúpiš si také auto, chodíš po baroch, ja neviem, meníš báby a tak ďalej, hej, že to je taká škatulka, že futbalisti sú takí a pritom to tak vôbec nie je, hej, že áno, dobre, nebudem zastávať všetkých, lebo možno 80% tak žije, ale my nemôžeme hádzať všetkých do jedného vreca a mne to osobne vadilo, lebo som vedel, že taký nie som a vravil som si, že dobre, ale čo ja tu taký malý Patrik na tomto svete môžem zmeniť, že prečo to nezmení niekto to proste, ktorý je fakt, že bombardér, ja neviem, nemusí byť svetového rangu, ale musí začať od seba v menšom a ty postupne ovplyvníš okolie a postupne meníš ten svet. Ale neskôr som došiel do štádia, že ja nemôžem čakať na niekoho, kto je mega hviezda, že to začne meniť, keď on to tak nemá, ale ty môžeš naozaj zmeniť svet tak, ako som začal tou prvou otázkou alebo odpovedou, že keď chceš vidieť tú zmenu, musíš začať od seba. A ty musíš vlastne len ukazovať, že dá sa to aj inak. A mám množstvo, hej, a stále to je viac a viac ľudí, ktorí, keď ma spoznajú, tak sú veľmi prekvapení, že ako fungujem, čo robím, lebo niekedy ja schválne ani nepoviem, keď ma niekto nepozná, napríklad vo Vietnam som prišiel, teraz ma už poznajú ľudia, ale že čo robím, čo tu robím vo Vietnam, a ja im nepoviem, že som futbalista. Ja chcem, aby ma ľudia poznali ako človeka, lebo v prvom rade som človek a potom môžem byť športovec. A to sa snažím aj vštepovať mojim spoluhráčom, ľuďom naokolo a keď mám možnosť, tak v médiách a napríklad aj vďaka tomuto podcastu sa to môže šíriť, lebo to nie je o tom, že aký si bombardér na ihrisku, ale aký si človek, aké máš hodnoty a čo tu chceš po sebe zanechať. A pre mňa je základ naozaj byť tým dobrým človekom a potom viem, že môžem byť aj tým skvelým brankárom, ktorého si budú pamätať. Ale najdôležite, že ako si ťa budú pamätať tí ľudia, tí fanúšikovia a všetci, s ktorými si robil, že aký to bol človek. A to je to gro, čo sa snažím vlastne aj ďalej šíriť a hlavne žiť. Takže takto by som to povedal k tým vzorom. Preto tá moja zodpovednosť, chcem byť čo možno najlepší role model, aký môžem byť, pretože ja som mal tie role modely, ako sme menovali. A dneska, keď môžem byť v tej, že mám to privilégium byť v roli
nejakého vzoru pre nielen deti, ale ľudí, tak viem, že chcem byť ten najlepší, aký môžem byť v každej oblasti života. Ja to vnímam tak, že podľa mňa veľmi veľa ľudí si neuvedomujú, akú silu vlastne majú, lebo ty už keď máš, zoberme ten Instagram, sám si povedal, že hýbe svetom, alebo TikTok, tak ty už keď máš 10 a viac tisíc followerov, alebo keď máš 100 tisíc followerov, tak ty si ani neuvedomuješ, ako máš obrovskú zodpovednosť. Aj keď máš 1000, ver mi. No. Ty nikdy nevieš, kto sa na teba pozerá. Ty nikdy nevieš. Tvoja jedna reakcia alebo jeden čin môže niekomu zmeniť život. Reálne. A preto ja si aj uvedomujem, že keď niekto poprosí o fotku alebo o podpis, nikdy neodmietnem, pretože tiež som bol raz malý chlapec a bol som fanúšikom a viem, čo to pre mňa znamenalo, keď mi podal ruku môj vzor, brankár 5. ligy Filakova, hej, a pre mňa to bol polobok. A ja som 22 týždne nespal a dneska som v pozícii, že môžem ja tie deti formovať, môžem, pre mňa to je 5 sekúnd, ale pre nich to môže zmeniť proste ich život, hej, a smerovanie. Takže aj toto sú tie maličké detaily, tie maličké kročiky, ale ktoré keď zlepíme, vznikne krásna mozaika. A to je ten komplex. Takže každý jeden malý kročík, každý jeden detail záleží. Ale najdôležitejšie je aj tak, že ako žiješ, keď sa zavrú dvere. Pretože keď sa zavrú dvere, tam už neutečieš pred nikým. A keď sa pozrieš do zrkadla. Lebo vonku môžeš hrať rôzne masky, formy. A sme k tomu vedení touto spoločnosťou. Ale práve len tým, že budeme žiť autenticky a budeme to ukazovať, tak to môžeme nejako aspoň približiť k lepšej verzii. Takže toto sú také moje piliere, ktorými sa snažím žiť a o ktoré sa snažím ja opierať. Pravil si, že na Slovensku alebo všeobecne v Európe dostáva futbalista nejakú nálepku. Že ty si proste futbalista, nevieš písať, čítať a tak ďalej. No jasné. A dostávaš takúto nálepku aj vo Vietname? Vo Vietname je úplne iná mentalita, ale futbalisti sú tam naozaj na piedestáli. Veľmi sú tam akože aj vážení. A keď si dokonca reprezentant, tak si poloboch. A či je tam nálepka, ešte stále nasávam aj tú mentalitu, som tam rok a pol, ale už po roku a pol už viem, ako to tam funguje, už viem, aké sú tam očakávania, ako plus minus ľudia zmýšľajú a aj spoluhráči. Ja mám vlastne len traja sú povolení zahraniční, plus ja som ten taký joker, ako by som povedal, lebo ja som polovietnamec a je v každom klube. Môže byť jeden polovietnamec, akože to zaviedli pred dvoma sezónami, keď som tam vlastne aj ja išiel. No a ostatní sú všetko Vietnamci, tréneri sú Vietnamci, čiže ty chceš či nechceš, tak ty nasaješ tú ich mentalitu, ako oni rozmýšľajú a potom oni sa na teba pozerajú, že ty si vlastne dovolil povedať bosovi niečo, že si si povedal svoj názor. Oni tak nie sú vychovaní. Sú vychovaní v tom, že keď je niekto v spoločnosti na tebou nadradený, alebo je to tvoj boss, on ťa platí, tak proste sa mu klaniaš. Ako alebo napríklad tréner, hej? Napríklad tréner, ale skôr by som povedal ten chlebodárca, hej, že aha, napríklad prezident, alebo nejaký riaditeľ, ale nielen vo futbale, ale teraz to akože pretavujem do svojej oblasti, že v klube. A ja som typ človeka, ktorý má rád za každé okolnosti od začiatku čistý stôl, ale vo Vietname je proste toto, hej, že oni to majú radi takto, a ja s tým nesúhlasím vnútorne, takže ja si poviem svoje. Mne všetci hovorili, že to nemôžeš tu takto, proste to je nemožné, nemôžeš, musí sa prispôsobiť. A vravím, že ale prečo sa mám prispôsobiť niečomu, čo vnútorne cítim, že je nesprávne. A vlastne aj vy to cítite, len si to nedovolíte. A mne to nedovolila moja mentalita, moje hodnoty, aby som to povolil. Bolo to veľmi ťažké, ja som bol prvý pol rok ako keby v takej kazajke, že som sa cítil, že nemôžem z toho výjsť v nejakej ulite. Až potom som proste dostal krídla a naozaj som bol tým Patrikom, ktorý je Patrik vo svojej najväčšej sile a autenticite. No a dneska po tom roku a pol to neľutujem, pretože dneska viem, že ma o to viac rešpektujú aj tí lídri, aj tí bosovia, alebo tí nadradení. A tým chlapcom, možno práve preto som šiel do Vietnamu, nie len hrať futbal, nie len ako si hovorí, ideš si tam zarobiť, ideš toto. Nie, práve toto, že ukázať tým chlapcom, že sa to dá robiť aj inak. A hlavne, ja som im povedal, že nikdy nedovol nikomu, aby ťa nerešpektoval, aby s tebou proste mával jak s nejakou handrou a zaobchádzal ako takto, lebo ty určuješ, ako ťa budú druhý rešpektovať a čo si dovolia.
A proste zostalo ticho, ale ja som vedel, že tí chlapci sú radi, že sa niekto ozval, ale zároveň viem, že oni by si to nemohli dovoliť. Takže aj toto je jedno z mojich poslaní, prečo som tam, a dáva mi to obrovský zmysel. Spomínal som, že ty si polovietnamec, uh-huh. Ale ty si vlastne vyrastal na Slovensku. Narodený tu. Už taká osobná otázka, ale ty si sa stretol možno s nejakou, ako dieťa, s nejakou diskrimináciou alebo prípadne šikanou kvôli svojmu pôvodu? Ja ti dám proti otázku, prečo si myslíš, že farby nadácie sú čierna, biela, žltá? Asi práve kvôli tomuto. Kvôli práve rase, a ako malý chlapec som si zažil aj rasizmus, alebo šikanu, môžeme to tak nazvať. A pred 30 rokmi bolo vo Filakove malom mestečku dvaja polovietnamci, ja a môj brat, otec Vietnamec, hej, ale dneska je už multikultúrna spoločnosť a v tých väčších mestách to sa ani nebudeme baviť, hej, tam je to úplne normálne, ale v malom mestečku pred 30 rokmi proste tie deti, keď nedostanú základ od rodičov, tak vidia niečo iné a začnú sa posmievať, začnú. Oni za to ani nemôžu, za to, nechcem povedať, že môžu rodičia, ale áno, my sme tí, ktorí formujú tie deti, my sme tí, ktorí ich vychovajú, preto je veľmi dôležité vzdelanie, edukácia a výchova detí. A to je aj vlastne ďalší z pilierov našej nadácie, ale preto farby, pretože som si zažil práve ten rasizmus, ja som to nechápal ako malý chlapec, že prečo sa nám deti smejú, že či som iný a že som Číňan, mi hovorili, že aj to mi vadilo, že som polovietnamec, že ja som na to hrdý, že otec je Vietnamec. Ale ako malý chlapec som to nechápal, že prečo sa mi smejú, však sme rovnakí, v podstate, že čo im na mne vadí. A neskôr som si vlastne z tej nevýhody spravil výhodu, že som iný ako všetci ostatní, že nie som rovnaký ako všetci ostatní, ale chcem počiarknúť to, že sme si každý a všetci rovnocenní, ale že každý z nás je unikát. A každý z nás môže dokázať obrovské veci, ale práve, že to, že sme každý iný, je to krásne a to nás ako keby rozlišuje, ale zároveň, že sme si všetci rovnocenní a nemôžeme sa súdiť podľa toho, akú máme farbu pleti, aký máme tvar očí, ani to, z akej rodiny pochádzame, lebo to si nevyberieme, ale vyberieme si to, akou cestou sa my vyberieme a čo tu chceme zanechať a čo tu chceme dokázať. Takže vlastne z tej nevýhody som si spravil výhodu, aj keď som šiel do Vietnamu, ja som si myslel, že tam zapadnem, lebo tu som bol celý život, vlastne 30 rokov, ako to povedať, nejaký proste iný polovietnamec. Prišiel som tam a tam som ešte väčší avatar pre nich, ako som bol tu. Takže je to zaujímavé, ale je to najkrajšia škola života a som za ňu vďačný, lebo mi to veľmi rozširuje obzory a je krásne vidieť aj ten kontrast aj tej kultúry, aj tej mentality a je to naozaj veľmi zaujímavé. Keď sme pri tom detstve, mňa veľmi zaujíma, vravol si o svojich vzoroch, že prečo si sa rozhodol byť práve brankárom? Ja som sa nerozhodol, za mňa to rozhodol môj starší brat. Prečo? On bol útočník, on bol mega hviezda. No a za panelákom sme mali ihrisko, vždy no čo zoberieš loptu a brácho potreboval strieľať góly a nebude na prázdnu bránu. A bol som malý, povedal krpec do brány, tak som šiel do brány, ale ja som ako začínal v poli. A pamätám si, mňa ani nechceli pustiť na ihrisko, najskôr ako 5 ročí som bol veľmi drobunký, ja som vždy najmenší. Dodnes nikto nechápe, že som vyrastol, ako som vyrastol. A mali sme tréning a vždy som hral so staršími o 4 roky a v tom veku vlastne, keď si o 4 roky mladší, tak si úplný, že deculo. A vypadol brankár, lebo jeden ochorel a druhý mal nejakú rodinnú oslavu alebo niečo a že nemáme brankára, že čo teraz. No a brat spomenul trénerovi, že ja mu zvyknem chytať na akože za panelákom. Tak ma dali do brány. No a dodnes vlastne pán tréner, ktorý nás vychoval v prípravke, tak spomína na to, že sa na mňa pozerali a že kapitán prišiel za trénom, že to čo je, že skáči jak malá puma v bráne. No a oni mi povedali, že Paťko, že ak chceš, tak prídi zajtra, že budeš brankár. A si pamätám, ja som nemal rukavice. Ja som zobral zimné rukavice, také veľké, hej, že proste by boli väčšie, neviem, proste nejaké som našiel skrini a prišiel so zimný rukavice, že ja som brankár. A odtedy som zostal v bráne a
Milí poslucháči, toto bola iba časť, malá troška z celého rozhovoru s Patrikom. Link na celý troškast nájdete v popise. Nezabudnite dať odber, like a komentár. Vďaka tomu môžeme spolu rásť a prinášať vám stále nových hostí. Keď chcete podporiť Patrikovú nadáciu Step by Step, navštívte ich web, kde si môžete kúpiť aj takéto krásne diáre a ďalšie produkty. A vďaka tomu dokážete podporiť rodiny, ktoré to naozaj potrebujú. Ďakujeme. Vždy si spomeniem na to, odkiaľ pochádzam. Som stále chlapec z Filakova. Spomeniem si na tie ťažké časy, keď som v Prahe žil v pivničnom byte s jedným zamrežovaným oknom a nevedel som, že čo bude. Toto bolo pre mňa také jedno z najväčších uvedomení, že dovoliť si byť aj zraniteľný, dovoliť si byť proste človekom. To ma veľmi zaujíma, ako to prebieha. Išiel som do tmy a... Na koľko? 8 dní, 7 nocí. Fú. A tam som si zvedomil, že idem do Vietnamu. Dobre, teraz som ťa prekvapil. Išiel si do tmy.